treba však povedať, že KSČM trošku, a tá história sa leší. KSČM pokračovala ako tá česká časť KSČ do dnešného času. Oni sú právni nástupcovia tej bývalej KSČ, časť, ktorá je v Čechách. Komunistická strana Slovenska, trošku tá história bola veľmi tvrdá. Zmenili názov strany. Bola strana určitú dobu KSS-SDL, v priebehu troch mesiacov zrušili KSS a zostala SDL. Tá SDL-ka, z nej vyšiel Robert Fico, založil stranu Smer a následne zjednotil s SDL-kou a on je právnym nástupcom tej bývalej KSS.